Takže ahojte, dneska ideme na chatu do Dolného Kubína a vy idete tiež s nami, tak poďme na cestu. Cesta bude trvať 2 hodiny a 14 minút. Poďme, že to pobalený, všetko aj bundy pre istotu, toto, všetko, proste všetko. Strašne sa teším. Takže my sme došli na chatu. Vyzerá takto, tu je jedna posteľ, druhá posteľ, tretia posteľ. Potom tu sú manželské a jedna. Teraz tu je jedna posteľ, ďalšie 2 postele. A posledná, tu sú tiež jedna manželská a jedna klasická. Takže dneska mám veľmi pekné počasie, naozaj krásne. Úplne krásne počasie, najkrajšie počasie, aké sme kedy mali. Hen tam je tá svah lyžiarsky, ale teraz sníh, takže tam nie nik. No takže tak, no škoda no. Pekné počasie dneska máme. Veľmi pekné počasie a aj veľmi pekné teplota. Takže teplota nie boh vie čo, ale počasie je mega. Nie, robí si srandu, áno, počasie je hnusné a teplota je taká tiež hnusná. Takže tak, svetlo. Do tohoto kufra som sa ja zbalila, no. Do tohoto kufra. Šťapičku, všetko možné. Ja zbalila a pre vás tuto mám nádhernú vec. Nádhernú pre vás vec tu mám. Takže my sme sa išli prejsť takto pekne. Myslím, že tu bude medveď, pretože proste teraz je to medvedie obdobie. Takže je tu dosť veľký lesík. Tak krásne, nádherne tu je, veľmi nádherne. Takže dneska teraz už prebehlo nejakých 5 hodín, ale my sme nič zaujímavé nerobili. Iba sme sedeli na posteliach, jedli sme a takéto blbosti. Proste sme nič nerobili, lebo celý veľmi pršalo. Dúfam, že zajtra bude krajšie. Takže dúfam, že bude krajšie zajtra. Máme ísť zajtra do Tatralandie, do Tarzanie, tak. A v nedeľu máme ísť do Bešiňovej sa kúpať za akvaparku. Všetko vám potom poviem. A zatiaľ asi goodbye. A uvidíme sa za pár hodín. Idem sa s vami prejsť okolo celej chaty. Je to najhoršie a musím preliesť. Takže let's go. Dobre. To bolo super. Máme zahrádky také, tedy máme splavenie trampolína, ale nie tu. Tedy máme sekerky na rúbanie dreva. Poviem, že my sme, že odtiaľto. Toto elko sme celé my porúbali. Teda s mojou sestrou a s Kristinou Vačkovou. Tady sú také proste, kde máme zahradné veci. Tu je reel, nie, to je tá motika. Proste dreva na rúbanie a tak ďalej a tak ďalej. Ináč to sa mi mega ľúbi, to na tých chalúbkach proste patrí. Mám takú ešte nedorobenú letnú kuchyňu. Umelý trávnik, to ma mega naštval. Prečo umelý? Taká pokakaná húpačka. A mám kotlík, lavice. Keď ideme sem, tak tu je iba kopec a tuto môžete, čo je tady toto, môžete vyliezť na strechu. Tu máme auta, máme tu 4 auta, popelnice, lavice, na sklo. Takéto niečo, takéto tam sú vankúše. Grill, lavica. Proste vy, keď ste na chate, tak to je najlepší pocit. Proste, že vy tu máte okolo seba stromy.
proste čerstvý kyslík, alebo proste čerstvý vzduch, asi tak vyššie, takže máte aj čerstvý vzduch, zimšie tu máte a proste je to také pohodlnejšie, takže mne sa to zdá úplne najlepšie. Hlavne ten čerstvý kyslík, úplne cítim. Takže dneska je druhý deň, prvý deň teda. A dneska máme ísť v pláne do Tarzanie a do kostola teda, že je biela sobota. Takže vám všetko poviem. Boli sme už aj na raňajke všetko a neviem. Zajtra máme ísť zase do Bešiňove, akože do akvaparku. Takže to všetko vám natočíme. Dneska máme krásne teda počasie. Iba teplota na mňa svidí, ale počasie je krásne. Krásne slnko. Takže to sa nám vydarilo, dneska je pekne, takže poďme do Tarzanie. Takže my ideme do Tarzanie. Že si upratám kuforu, sme aj večerali. Ibaže budeme mať taký problém, proste, že nám tu každú noc proste chodíme. No, sme to druhú noc a nám chodil po balkóne medveď. Áno, naozaj robil medveď, máme tam pasce, takže keď tak ja vám to sem dám. Budeme číhať dnes, budeme mať vonku bunker. Takže už je sme tu už cez druhú noc, nie, cez tretiu noc, je nedeľa. A my sme boli v kostole, sme došli, teraz ideme sa naobetovať a potom budeme na chate. Môžeme ísť do akvaparku, ale nešli sme, pretože nejdeme, lebo to veľa stojí 228 €, by sme zaplatili za všetkých a to je veľmi dosť, takže to nebudeme, takže idem sa naobetovať a asi sa vám pomôžem. Takže my sme na túre, sme tu cez hodinu, celý ma to nebaví. No a krásne, vyšli sme na to hore, slach. Takže my sme došli z turistiky, už počujete hudbu, lebo rodičia blbnú zase. Takže tak. A dneska teda budeme iba zase ležať a zajtra nás čaká hororový deň, pretože je Veľká noc. Takže to je také blbé, no čo už. Takže toto bolo k dnešnému videu všetko po celých veľkonočných prázdninách. To bolo teda všetko. Tak sa máte a ahoj.